v Dolnom Kubíne pripomína tak trošku biliard. Jedno zaparkované auto dalo do pohybu ďalšie stojace autá. Dobrodružná cesta nákladňáka bez šoféra sa skončila v paneláku. Pán vodič, bude to za 11 000 eur plus pokuta. V skutku nezvyčajnú nehodu spôsobilo toto nákladné auto. Akože sa troška človek zbadá, tak sa iba udiví, že aj to sa dá spraviť. Ako presná rana tágom v Gulečníku, odparkovaný nákladiak sa rozbehol z kopca. Cestou trafil odparkované auto a ako by toho nebolo málo, presnou ranou trafil odparkovaný tereniak. Ten sa rozbehol a namieril si to priamo do vchodu paneláku. Našťastie v tom čase pred vchodom nikto nebol. Buďme radi, že sa nikomu nič nestalo. Ono bolo odparkované tam, kde je tá avia. Obyvatelia bytovky sa teraz nemajú ako dostať domov. Máte iný vchod do domu? Nie, nemáme iný vchod, len tento. Obyvatelia paneláku museli prechádzať pivnicami, pokiaľ nehodu neodstránili. Chceli sme sa dozvedieť viac od 37-ročného šoféra nákladného auta, ale ten sa nechcel s nami rozprávať. Vodič nákladiaku pravdepodobne nedostatočne zabrzdil auto. Vodič motorového vozidla Avia neurobil také opatrenia, aby nebola ohrozená bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Z Dolného Kubína pre televíziu Eliška Prečová.